14. októbra 2024 denník N zverejnil článok, kde sa píše: denník N začína každý týždeň publikovať korupčný newsfilter. Bude ho písať Monika Tódová a môžete ho čítať odomknutý vďaka tomu, že ho v rámci grantu Podpora transparentnosti a právny štát podporila americká ambasáda Spojených štátov amerických. Keď sa pozrieme na to, kto je vlastne denník N, sú to noviny, ktoré sú vydávané spoločnosťou N-Press SRO, ktorá sídli na Jarošovej 1 Bratislava. Keď sa podívame na stránku usaspending.gov, kde sú registrované všetky ministerstva USA a ich pohyby na účtoch, tak nájdeme grant pre N-Press SRO vo výške $55 000 a tento grant slúži na naplnenie takýchto cieľov: posilnenie alebo vzrast verejného povedomia o korupcii a pravidlách práva a jeho problémov cez nezávislú kvalitnú žurnalistiku v rámci mladej spoločnosti a maďarskej minoritnej spoločnosti na Slovensku. Tento grant platí Department of State, čiže Ministerstvo zahraničných vecí USA, na projekt, ktorý začína v roku 2024 až do roku 2026. Keď sa pozrieme na konkrétnu transakciu, uvidíme, že N-Press SRO pre denník N dostala naozaj $55 000 na ulicu, kde sídli, skutočne Jarošova 1 Bratislava Slovensko, v roku 2024 v hodnote $55 000.